E-neba.com je herný obchod s viac ako 20 tisícmi digitálnych produktov a neustále sa zvyšujúcim záujmom o zväčšenie ich ponuky tak, aby boli vašou go-to možnosťou pre všetko, čo v gamingu potrebujete. V e-neba.com dostanete tie najlepšie ponuky na trhu, či už pri kúpe starých alebo najnovších titulov. A z ich Trustpilot score si môžete byť istí, že bez problémov dostanete to, čo ste si objednali. Ľudia v e-neba.com veria, že zákazník by sa nemal obávať toho, či ich kód bude alebo nebude fungovať. Preto majú 24 hodín denne, 7 dní v týždni dostupnú podporu, ktorá vám pomôže s akýmkoľvek problémom pri vašom nákupe. Díky. To jak? A prečo mi to tu furt trieská do piče? Čo to za skurvenú pesničku? Čo sa stalo? To čo sa stalo? To čo sa stalo, čo? To mi to vysvedli. Ja! Vy ste dementní! Zrovna som preťahol čet na obrazovku, chápeš to? A zrovna mi to cecky hodil. Vy ste fakt jebli. Čo to bolo? To je pičovina. To čo je? To čo je? To čo malo kurva znamenať? Čo to je za vykurvenú hru, prosím ťa? A toto čo, ja sa bojím Green Hill, že tam nebude nejaká cicina, alebo niečo, už mne posledne nič, díky, to je čo, ukáž fotka. Wow. Za Kořínek je tuším i to trenér, za fotku, který ty koko. Podílel na přípravě Olchiče, YouTube, který se představil na třetím turnaji. Trénujete třeba... Dobre, dobre. Teraz. Teraz vážne, že... Není som, neviem, či je správne, to som prečítal od Peti. A keď náhodou neviete, aké písať ičko, musíte nájsť jedné slovo. To na 100% poznáte. Na 100% to robíte aj vy. Že keď do piče akej, nájdem iné slovo. Jak povieš ináč Ľudomil, kde nie je ničko? Čo? Ja by som dal meké, ale nechcem byť takovo, tak keď tam napíšem. Vieš, pokiaľ tam nenapíšem, tak ju nebudem takovo. Dobre, nemám rád ľudí. Ľudy. Ty kokot vyjebaný, čo tu... Kokotko, to som skapal. Jebe ti už. Som mŕtvy. Som mŕtvy. Som mŕtvy! Čo ti jebe, ešte aj ten skurvené dono prišlo. Počkaj, ten Varlok sa na mňa pozeral, chápeš to? Nerozumiem, že si kúpil barák? Hej, teraz som na garzonke, sused, oné, štiepe drevo, na sedmičke, ty priebany. Čiže prečo počúvame toto? Čo sme do piče, na akom streame? Opic, opičí stream? Verný restov fanúšik, no ukáž. Wow, ty si totálny dement. Proste, divajte sa, jak sa volá ten emot, čec. Jak sa volá ten emot? Dobre, čo je to za pesničku, dodá túto kokotinu zahračet. Dobre, máme tam 9 minút pesniček ešte, čet. 9 minút. Po tých koľko, čo? Nejaká výpska, ona. No, dobre, čiže ešte, prečo mám tú správu, lebo on si nedá ten kokot pokoj, dobre? A nechcem dávať nikomu už ban, lebo mi je z toho zle. Je mi hľúto na tých ľudí. No veď, ale veď, očuj. Išiel som dnes reku. Idem si kúpiť Marsky krátke bez filtros a... Jedna, bez filtros jedna a predávačka, iba že 18 už bolo a ja taký, že do 6 čakať nejdem. Aby som jej zaparkoval jednu vzduchom chladenú. Položil ju ku mliečným výrobkom a ona iba že čo a ja iba že ako a spoza pleca skákal tatko zo špicákos lakťoms na jej gambos. Marsky mám, ale však povedz ty, ne? Kamarátko, som rád, že tu máme proste takýto humor, rozumieš? Že sa tomu zasmieješ len ty, nikto iný. Druhé koleso neprehrám nikdy, neboj. Počúvaj. Dobre, vydrž. Takže dispaterus, kamoško, len kvôli tebe to idem spraviť teraz. Ale ak prehráme ja, ty môj kokot, ideš. Dispaterus, prosím. Nie! Kokot vyjebaný dispaterský! Had! Čo to počúvam, kurva, mne vybuchne hlava z toho! Dobrý digel! Čo? Im padli dva! Ten môj bod, čo si tu nevyťahol zás? Dobre, bohužiaľ nevyťujem nič. Bono, čo to je? Čo ti jebe? Vieš, halus je ten... Počúvaj, ty kokotko.
On ešte hovoril, že či sa nedám nižšie, že niekto mi na tej fotke trapne, že budem vyššie, ako on, keď sa tu celý čas smeje, že som nízky, chápeš, čo? A jen tak ma zesekol. To je Joža Pročka syn? Ale piču, fakt? My sa v sobu fotili. No má Joža Pročka syn, ty kokot. Tam už ten drak skápe normálne na hvíľu. Z toho, jak tam lieta, normálne roguč. Stoj, stoj! Oh, mal nervíčky. Konečne, ty kokot. No vidíš. Konečne. Konečne. Ach, Bože. Kokot. Global. Konečne. I was here, bitches. Pozri, čo padlo Paťovi z 33 centovej kejsky. Čo mu padlo tomu dementovi? Tak ty si na moje kokot šťastný. To za 66 centov si dal battle, najviolo a jebo... Kamaráde. Hej, on jenom otevře tlamu a lže, dopadlo to tak, že ti řekli, že to tak není a dostal z pokutu, ty vole. Ty skrytej rasisto, to možná ty. Já jsem skrytej rasista, výborně, už jsme od toho. Když cigán neví kam dál, začne vytahovat rasismus. To je přesně ono, to je přesně ono. Já taky, jediný. Tamhle se uraz, že ti řekl Gáďo, nebo že ti to řekl, ale uraz, mluva. Jsem rád, že bojuje jak koko ten dopravo. V noci jsem lupol 16 a po piči. Napome s tým. To čo bolo? To kto bol? A je to steska. A je to steska.